Pamätám si, že keď som bol v noviciáte, môj novicmajster mi hovorí takto: pozri sa mi do očí. Tak som mu pozrel do očí i hovorí mi: čo vidíš? Ja mu hovorím: no vidím tam seba. Ale akého tam vidíš seba? No veľmi maličkého. V dnešnom evanjeliu Ježiš hovorí: prečo vidíš smietku v oku svojho blížneho a brvno v svojom oku nezbádáš? Dnešná liturgia povzbudzuje nás, aby sme nesústredili sa na chybách iných, aby sme neohovárali iných, ale aby sme predovšetkým pracovali nad svojimi slabosťami, nad svojimi hriechmi, nad svojimi chybmi. Aby sme snažili sa vybrať to brvno zo svojho oka. Pani Ježišu, prosíme ťa, pomáhaj nám, aby sme predovšetkým pracovali na sebe. Aby sme predovšetkým zdokonalovali svoj život. Aby sme neohovárali iných. Aby sme nevšimali si len chyby u iných ľudí. Ale aby sme vytrvalo pracovali na sebe a tak kráčali cestou k svetosti. Pani Ježišu, daj nám silu, aby sme vytrvalo pracovali nad sebou. Nech vás žehná všemovúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Prajem vám krásny a požehnaný čas, veľa úspechov k vašim každodenným podujatiam a pozývam vás zajtra.